Nachádzame sa v školiacom stredisku spoločnosti Homola Autoservisná technika a momentálne tu prebieha školenie klampiarov v rámci projektu Špecialista na opravy po nehode, ktorý je projektom spoločnosti Porsche Slovakia. A naša spoločnosť je odborným garantom tohto celého školenia. Porsche Slovakia, Homola Autoservisná technika. Ako vznikla táto spolupráca? Takže máme tu symbiózu dvoch silných značiek. Porsche Slovakia ako import vozidiel Volkswagen, Seat, Audi a Volkswagen užitkové vozidlá a Homola Autoservisná technika ako dodávateľa zariadení do autoservisov, či už značkových alebo neznačkových a staníc technickej kontroly. No a táto symbióza alebo spolupráca vznikla na základe našej spolupráce so spoločnosťou Porsche Česká republika, ktorú sme vlastne realizovali v rokoch 2014 až v roku 2017 v Prahe, konkrétne v našom školiacom stredisku Homola Praha. A na základe tejto spolupráce so spoločnosťou Porsche Česká republika sme začali spoluprácu aj so spoločnosťou Porsche Slovakia. So spoločnosťou Porsche Slovakia máme vybudované dlhoročné vzťahy, dá sa povedať, že už nejaké 25-ročné vzťahy, čiže na základe našich spoločných skúseností vznikla táto spolupráca. Homola Autoservisná technika je rodinná firma. Ako keby celé to teplo rodinného krbu sa prenieslo aj na toto školenie. Vidie tu takú súdržnosť na tom samotnom školení. Vlastne je tu veľmi pekná atmosféra. Ako by ste ju definovali? My sa snažíme vlastne našu atmosféru rodinnej spoločnosti zaniesť aj do veškerej práce a veškerej činnosti, ktorú teda robíme, a teda jednou z nich sú aj naše školenia. Sme známi tým, že vlastne vytvárame takú rodinnú, pohodovú atmosféru v školení, čo sa teda odzrkadlilo aj na tomto školení. Vytvorili sme veľmi dobrý tím, máme tu našich 3 školiteľov a spolu so školiteľom Porsche Slovakia sme vytvorili, teda myslím, vysoko odborný a kvalifikovaný tím, preto aby sme dokázali tieto naše skúsenosti a zručnosti preniesť na účastníkov školenia. Kto sú vaši školitelia? Viete nám ich predstaviť z vašej spoločnosti? Takže na tomto školení máme 3 školiteľov, ktorí sa venujú rôznym častiam teda tejto kvalifikačnej cesty. Majú na starosti rôzne stanovištia, na ktorých si teda účastníci v podstate skúšajú a respektíve praktizujú tie svoje zručnosti získané počas aj tohto školenia. Aké sú to zručnosti? Čo všetko sa tu na tomto školení dokáže naučiť účastník? Účastník tohto kurzu alebo tejto kvalifikačnej cesty získava praktické zručnosti. Na tomto školení si vlastne môže vyskúšať aj rôzne nové typy zariadení, ako aj samozrejme predpísané zariadenia výrobcov. Školenie trvá 5 dní. Vlastne vy vrátite autoservisu vyškoleného klampiara. Čo všetko si za tých 5 dní odniesie od vás ten človek, ktorý tu absolvuje teoretickú aj praktickú časť? Účastníci školenia majú vytvorené reálne podmienky, ako keby pracovali teda vo svojich servisoch, čiže majú vybavenú komplexne celú dielňu veškerou autoservisnou technikou, ktorá je predpísaná výrobcom. Samozrejme, tu máme aj rôzne novinky, ktoré môžu účastníci školení vyskúšať, otestovať na druh práce, ktoré im môže teda túto prácu uľahčiť alebo teda zefektívniť. Školiaci kurz teda trvá 5 dní, je vytvorený v podstate z 3 školiacich modulov a každý účastník musí absolvovať každý jeden modul, preto aby vlastne absolvoval celú kvalifikačnú cestu. Vidíme tu na stene zavesený rozpis. V podstate pracujú oni v skupinkách 2-3 ľudí počas celého dňa a vlastne jednotlivým činnostiam sa venujú tak hodinu, 2, presne ako keby bolo simulované v tom autoservise, ako to zažívajú. Účastníci reálne vymieňajú náhradné diely skeletu karosérie, čiže naozaj sa jedná o praktické školenie. Sú rozdelení na 3 pracovné skupiny. Pracujú teda na karosérii a zároveň rotujú na 3 rôznych stanovišťach.
kde si v podstate skúšajú rôzne nové typy zariadení. Čiže je to zariadenie na zváranie, zariadenie na spajkovanie a nitovanie. Aký je rozdiel medzi účastníkom alebo človekom, ktorý príde pondelok a piatok? Aké máte pocity, emóciu z týchto ľudí, keď odchádzajú? Čo najčastejšie hovoria? Čo im to dalo? Musím povedať, že máme veľmi dobrú spätnú väzbu na tieto školenia. V podstate účastníci, ktorí prídu v pondelok, ešte nevedia, čo ich čaká, či budú naozaj skutočne robiť. Koľkokrát sa nás pýtajú, že budem musieť vytiahnuť aj tieto monterky, ale naozaj skutočne si odmakajú, dá sa povedať, celé toto školenie. A v piatok už teda, keď už majú nejakú tú skúsenosť s našim školením, tak sú nadšení. Väčšinou sú to teda naozaj pozitívne ohlasy na toto školenie, že sa naučili a vyskúšali si rôzne nové zariadenia, osvojili si tie zručnosti, dostali teda rôzne nové informácie, ktoré využijú reálne potom vo svojom dennodennom živote. No a veľmi sa nám teda páči, alebo pre nás je veľmi dôležité to, že reagujú na tieto školenia s vetou, že sa nám páčila atmosféra tohto školenia. To znamená, že sme splnili náš cieľ, ktorý sme si teda dali, a tým, že sme teda rodinná firma, že sme im vytvorili tú našu rodinnú atmosféru. Aká je atmosféra na takomto školení medzi tými ľuďmi? Na našich školeniach je zväčša priateľská atmosféra, nakoľko sa snažíme do našich školení obsiahnuť alebo teda dať nádych rodinnej atmosféry, priateľského prístupu našich školiteľov, čiže aj tie informácie sa odovzdávajú v takejto atmosfére ľahšie, je to pre nich zrozumiteľnejšie. Výsledkom tohto školenia je oranžový trojuholník, ktorý môže visieť alebo byť označeným autoservis, ktorého účastník absolvoval vaše školenie. Čo znamená táto značka? Oranžová značka, oranžový trojuholník, ktorý je výsledkom v podstate špecialistu opravy po nehode, je v podstate certifikát, ktorý získa participujúci sa servis projektu špecialista na opravy po nehode. Znamená to, že tento daný servis musí splniť veľmi dôležitú a komplexnú radu požiadaviek a podmienok tohto servisného postupu. Z ktorého náradia sa najviac tešia účastníci, čo u vás vidia? Určite to je zváračka. Je to v podstate taký typ zváračky, ktorý umožňuje aj zváranie a aj spajkovanie, a je to proste tieto dve metódy sú obsiahnuté v jednom zariadení, čiže asi taký najväčší ohlas sme mali na túto novú zváračku. A potom je to rôzne ručné náradie. Sú to teda rôzne brúsky, ktoré im uľahčujú prácu. Napríklad pásová brúska, ktorá im pomôže ľahšie odstrániť bodové zvary. Výsledkom tohto všetkého je v podstate auto, ktoré nevyzerá, že je po nehode. Je to pre vás dobrý pocit, že vlastne vytvárate takéto niečo pre bezpečnosť ľudí? Určite. Najdôležitejším a hlavným cieľom celého tohto projektu je v podstate bezpečnosť pasažiera. Aby ste dostali vlastne auto po oprave zo servisu s takými vlastnosťami, aké malo to nové, ktoré si kúpite teda v tom vyblískanom showroome. Prišli sme do Ružomberka, otvorili sme dvere a vidíme skelet auta. Čo sa tu deje v tomto Ružomberku? Čo sa tu bude diať počas celého tohto dňa? Takže prídete ráno, uvidíte teda skelet karosérie, ktorý je nový, nepoškodený. Potom príde fáza, kedy tento celý skelet vlastne rozoberieme. V podstate nasimulujeme nejaké poškodenie a prídete po obede a máte poskladaný skelet, ako keby ste ho mali nový. Čiže toto je výsledkom nášho školenia. Simulácia opravy, s ktorou sa stretávajú vlastne účastníci školenia dennodenne, aby táto teda oprava bola naozaj vykonaná dobre, kvalitne, aby účastníci školení vedeli používať tú technológiu, pretože nie je to len o tom, že mám tú technológiu, ale tú technológiu naozaj musím vedieť používať, a práve preto sú tu naši ľudia, ktorí naučia účastníkov školení, ako s tou danou technológiou teda manipulovať, ako ju používať, aby sa vyhli nejakým chybám pri svojej práci a aby tá práca bola naozaj dokonalá a aby to vozidlo naozaj vykazovalo také prvky bezpečnosti ako nové vozidlo. V projekte vlastne vystupujú dve značky, Porsche Slovakia a Homola autoservisná technika. Čo vznikne po tomto školení spojením týchto dvoch značiek?
Je tu spolupráca dvoch najlepších a prestížnych teda značiek na trhu, kde v podstate vznikne kvalita v opravárenstve, alebo teda v oprave. Keby ste mali povedať alebo zadefinovať, ktoré slova špecifikujú školenie, ktoré teraz absolvujú títo ľudia, ktoré sú to slova? Ktoré slova by ste použili? Slova, ktoré špecifikujú tento projekt školenia v rámci tohto projektu by som zadefinovala ako symbiózu, ako bezpečnosť, ako kvalitu a ako odbornosť. Prečo symbióza? Je to spojenie dvoch veľkých a silných značiek, prestížnych značiek na trhu v oblasti automobilového priemyslu. Sú to dve rôzne značky. Jedna značka je medzinárodná firma, druhá značka je prestížna, ale slovenská rodinná firma. Ako vzniklo toto spojenie? Je to v podstate podpora. Povedala by som to, z našej strany je to podpora tejto prestížnej značky na slovenskom trhu, nakoľko keby nemali kvalifikovaný personál, ktorý vlastne získali za pomoci našich školiteľov, kvalifikované zariadenie a kvalitné zariadenie, tak by táto symbióza zrejme vznikla ťažko. Spomínali ste slovo odbornosť. Čo charakterizuje slovo odbornosť na tomto školení? Ktorá časť? Odbornosť je teda v informáciách alebo teda v poznatkoch našich školiteľov, ako aj školiteľov zo spoločnosti Porsche, ktorí jednoducho odovzdávajú tieto informácie účastníkom školenia. Čiže sú to informácie, ktoré máme k dispozícii priamo od výrobcov týchto zariadení. Čiže tak ako vie Porsche odovzdať informácie ohľadom teda vozidiel, tak my vieme vlastne odovzdať informácie priamo od výrobcov našej technológie. Ako by ste charakterizovali slovo bezpečnosť? Slovo bezpečnosť by som teda charakterizovala alebo doplnila slova odbornosť, lebo keď niečo chcete mať teda bezpečné, musíte to mať opravené teda odborne.